Chcete sa so mnou nachystať na rodinnú oslavu? Skúsim sa namalovať podľa tohto filtra a bude to iba inšpirované ním, takže nie úplne totožné. Tá oslava, na ktorú idem, bude taká menšia v rodinnom kruhu, ale ja mám veľkú rodinu, takže aj keď poviem menšia, rátajte aspoň 15 až 20 ľudí. A celkom sa teším, lebo dosť veľa z nich som už dlhšiu dobu nevidela, keďže som posledné mesiace bola v Anglicku. Takže chcem dnes vyzerať k svetu a preto do toho ide toľko snahy. Ako základ som dnes použila vysokokrycí make-up aj korektor a teraz si kontúrujem tvár, aby som vyzerala trošku viac snatch. Inak moja mama si v Douglase kúpila tento púder, ktorý je veľmi divný. On obsahuje nejako 55% vody a je taký vlhký na tvári a úplne to je ako keby ste si už dali aj setting spray, ale je to fajn. Čo sa týka očných tieňov, tak budem kopírovať ten filter, akurát použijem trošku menej teplé odtiene. Pri takomto looku chcete, aby sa najviac pozornosti dostalo na vonkajšiu stranu oka. Tým si oko pekne predĺžite a budete mať taký sexy otvorený pohľad. Ja si dávam aj umelé myhalnice. Pery nechcem až také preexponované, ako sú v tom filtri, ale aj tak ich zväčšíme linkou. A keď si overlinujete takto pery, tak sa sústrete hlavne na stred pier. Potom si kraje namalujte tak ako obyčajne. Celé to doťukne matný rúž a takto nejako vyzerá výsledok. Tak čo poviete, trafila som sa do toho vibe, ktorý dáva ten filter? Dajme si to ešte side by side. Ako vravím, môj look je trošku iný, ale stále mám ten pocit, že som ako vyretušovaná.